Minulý víkendový turnaj v Rozvadove v kasíne Kings, ktorý sa konal od 5.7. do 8.7. s garanciou 200 000 € a s počtom hráčov 200, vyhral slovenský hráč menom Marek Fritz. Takže Marek, ahoj, zdravím ťa, vítam ťa a blahoželám ti ešte raz ku krásnej sume 37 405. Tak nejak to bolo. Áno. Jak to funguje v hotovosti alebo? Cash. Cash, všetko cash. Výborne, výborne. No dobre, sme radi, že si teda prijal pozvanie. Radi by sme sa opýtali a nehali aj ostatných, aby závideli. Bol to výlet, alebo to bola cieľená teda cesta do toho Rozvadova? Výlet to nebol, išiel som za pokrom, išiel som hrať Majdemen s bajnom 1100 €. Takže bol to štvordňový turnaj, v ktorom musíš prežiť alebo zažiť veľa kľúčových situácií. Myslím si, že hral som dobre, podarilo sa mi dostať tam, kde som sa dostal. Ako prebiehal ten tvoj prvý deň? Deň 1 som sa trápil dosť, môj stack bol vždy pod averageom, hralo sa 9 levelov, na konci 9. levela sa končilo, ale čakal som na svoju príležitosť. Zdablil som cez jedno rusa, potom som ho vyradil, keď som dostal lesa, takže išiel som s dobrým stackom do deň 2, 64 000 average, bol nejakých 50, takže mal som viac ako 70 blindov, čo je super. Počuli sme, že aj ostatní slovenskí hráči alebo nejaká to slovenské zastúpenie tam bolo, ale takisto tento main event. Išli sme partia štyroch ľudí, všetci hrali main event a vlastne postúpili všetci do deň 2. Najlepšou východiskovú pozíciu mal Martin Mečer z nás. Ten vypadol v deň 2, sa odblafoval, že vraj otrojbaleroval, takže to bola škoda. Peco vypadol tiež skoro. Vladko Fabok vypadol pred peniazmi tesne. Čo mi je dosť ľúto, Ondro Milabersky vypadol na povestnej bubline. Deň 2 si začínal trošku viacej nad averageom. S jakými pocitmi si tento deň začínal? V takomto turnaji je práve ten kľúčový deň 2 zložitý a dôležitý. Vedel som, že to bude dlhá cesta. Hralo to 76 ľudí, tuším, a hralo sa až do posledných 9, do final table. Tak som vedel, že mám pred sebou kopec roboty. Môj stack išiel hore najprv, po prvom leveli som mal nejakých 120 000, potom som padol a potom som mal zlomovú hru na bubline ja práve. Keď som poslal pánovi z Nemecka flash draw, on ma dokoloval, mal horšie flash draw plus open a ja som to vytočil. To bola dôležitá ruka. Tam som išiel chip countom hore a potom sa mi už hralo super. Deň 2 bol náročný, tak ako si už spomínal. Aké bolo obsadenie finálového stola? Finálový stôl som začínal druhý na čipoch. Pozíciu mal na mňa chip leader, o ktorom som vedel, že mi bude robiť problémy, ale mali sme spolu hneď na začiatku hru, kde som ho sixbetoval, on mi to zádzoval a po tej hre som vlastne ovládol finálový stôl a ja, už sa mi hralo super. Chodili mi aj karty, chodili mi ruky a potom to vyšlo. Na začiatku som chcel byť showdowne s dobrou rukou, s dobrými rukami, aby si súperi mysleli, že hrám tight. To sa mi aj podarilo. Samozrejme, nehral som len dobré karty, taký turnaj nemôžeš vyhrať s dobrými kartami. Potom som pokazil jednu hru v posledných 5 ľuďoch, kde som si myslel, že človek mi zahodí s tým, že sa bude bať, aby nevypadol 5, keď po jeho boku sedí človek, ktorý má 3 big blindy. Tak som ušával 9-6, on mal jacky, dokoloval ma, tam som sa očipoval. Potom vypadli dvaja hráči a na mňa došla dosť veľká únava, tak ten deal bol, si myslím, pre mňa celkom dobrý v tú chvíľu. Bol som chip leader, ale deal bol viac ako druhá cena, tak som súhlasil s dealom. Ja si myslím, že rozumné pri takom mounte peňazí a garante 200 000 €, nakoniec si to vynieslo už spomínaných 31 405 €. Aké bolo obsadenie, čo sa týka krajín toho finálového stola? Tým, že vieme, že v Rozvadove, v dedinke, ktorá je na hranici s Nemeckom, pôsobí a hráva strašne veľa nemeckých hráčov, určite veľká hrska aj českých a samozrejme váš výlet s úspešným koncom pre teba aj slovenských. Do Rozvadova chodí podľa mňa 90% nemeckých hráčov. Možno sa prvýkrát stalo v histórii tohto GCOP, že na finále boli traja Češi plus jeden Slovák a vlastne poslednej trojici sme ostali dvaja Češi a ja. Takže bolo to. Čiže československá bitka. Československá. Výborne, výborne. Ktorú sa mi nepodarilo vyhrať.
Dobre, takže keď ešte sa dostali teda medzi štyroch, posledných štyroch, ako to ďalej pokračovalo? Ako ten turnaj dopadol? Jednak finančne, jednak s umiestnením. Takže odhádzal som sa na tých 9 Česov, som spomínal, a Čecháček navrhol deal, ktorý bol pre mňa celkom výhodný. Ja som navrhol, že dobre, ukončíme turnaj a deal podľa čipov plus trofej pre mňa. To o tom nechceli ani počuť Češi. A ja som to chcel samozrejme vyhrať. Proste ide v takom turnaji o prestíž, už keď si tak ďaleko. Ale nakoniec som súhlasil s tým splitom. Vďaka tomu, že došla dosť veľká únava na mňa. A tie steky boli také, že mohol som tlačiť na nich síce, ale nemuselo sa, mohol som kľudne vypadnúť aj štvrtý samozrejme. Jasne. A to som nechcel. Čiže ten deal bol aký konkrétne? V štyroch ľuďoch. Nemec posledný na čipoch mal tuším nejakých 23 tisíc. Oni mali nejakých 28, ja som mal 34. A dohrávalo sa o sumu? Dohrávalo sa o 5000 plus pohár a trofej pre víťaza. Ako to prebiehalo? Keďže už teda ste boli kvázi dohodnutí a deal bol na svete. Ako to prebiehalo ďalej? Prvé ruky, prvých pár rúk. Ako dlho trval potom už ten turnaj? Tak tá hra sa určite zmení, keď už každý má isté peniaze, čo mne nevyhovovalo samozrejme a tak to aj dopadlo. No. Dvakrát som nevytočil lepšiu ruku a vypadol som tretí. Nemec vypadol štvrtý, ja som vypadol tretí a dvaja Češi išli do heads-upu. Myslel som, že ich spravím v tej trojke, ale bohužiaľ. No, ja si myslím, že díky Bohu za to, že si tú skúsenosť, ktorú máš v rozvadové nadobudol a tie peniaze ti určite v rámci bankrolu, ktorý si teraz zvýšil, len pomôžu sa zúčastňovať ďalších podobných turnajov. V rozvadové sa hrá určite iný poker, jak v Bratislave, o iné sumy a je to úplne iný turnaj. S inou štruktúrou, ktorá mne vyhovuje, kde môžeš čakať, kde môžeš byť trpezlivý, kde môžeš hrať svoju hru, kde máš priestor na hru. Takže určite rozvadov bude navštevovať častejšie. Bol som tam tretíkrát a určite tam pôjdem na ďalšie GCOP, ktoré je v auguste. Ty osobne si mal aký pocit z toho Rozvadova? Počul som o kasíne v Rozvadove same chvály, ale kým som tam nebol osobne, som to nevedel posúdiť. Prvýkrát som tam bol asi pred 3 mesiacmi. Čo sa týka servisu, je to na top úrovni. Čo sa týka o starostlivosť hráčov, o hotely, o ubytovanie, tak je to všetko super. Prednedávnom si sa zúčastnil Celebrity Poker Tour v Prahe a vyhral sumu 11 000 eur. Bankroll sa zvýšil samozrejme, zase raz o 11 000 eur. Stal sa tento bankroll potenciálom pre tento turnaj posledný? Alebo si tie peniaze, jak sa hovorí, ľudovo bastol, že si ich porozhadzoval všade možne? Neskús. Dík za otázku. Áno, v Prahe sa mi zadarilo, v Čechách sa mi darí asi. Nejaké peniaze som investoval do nejakých vecí a ostatné som bastol, sadol som na cash, na omahu, ktorú som proste, na ktorú som nemal skill a ktorá je viac podľa mňa o šťastí, jak o nejakom umení. Takže tak, jak rýchlo tie peniaze prišli, tak ešte rýchlejšie odišli, ale myslím si, že to patrí aj k pokru a aj k životu, takže každé ráno vychádza slnko a treba ísť ďalej. Áno, treba motivovať, keď ne sám seba, tak koho iného. Čo ďalej s týmito peniazmi? Bude sa opakovať tá minulosť, alebo sa tvoje myšlienky, alebo tvoje plány budú troška meniť? Tak v prvom rade chcem povedať, že na ten turnaj som bol steknutý, takže celá suma nešla mne. Ostatné bude bankroll pre väčšie bajny. Myslím si, že tie turnaje viem zahrať a mám na to nejaký bankroll už. Myslím si, že aj edge, takže čo sa týka pokru, budem sa tomu venovať ďalej a chcem ešte trafiť niečo viac. Čo je pre teba tým najväčším prínosom z takýchto veľkých turnajov, okrem teda tých samotných peňazí? Podľa mňa človek sa učí na vlastných chybách, takže ty keď urobíš nejaké chyby v takom turnaji, tak mal by si sa z nich ponaučiť. Dáva ti to aj nejakú skúsenosť, lebo ešte raz opakujem, tie turnaje sú iné s touto štruktúrou, tieto 5-dňové a jednodňové turnaje. Takže každý takýto turnaj ti niečo musí dať, keď sa chceš zlepšovať. A myslím si, že poker je hra, kde sa neustále môžeš zlepšovať. Čo sa týka tvojich ďalších plánov do budúcna, chystáš sa v blízkej budúcnosti hrať nejaký väčší event alebo budeš si na menších turnajoch zvyšovať svoj bankroll? Chcem si dať chvíľu pauzu od pokru, tak týždeň maximálne a ďalší väčší turnaj zahrám opäť v Rozvadove, GCOPčko. Ktoré je? Kedy? Ktoré je na začiatku augusta s bajnom 1600 a s garanciou 300 tisíc. Takže good luck. No, budem ho potrebovať. Čo ty a poker, kedy vlastne ťa to tak pohltilo, kedy ťa to tak naštartovalo, kedy si uvedomil, že to môže byť a že to aj je tvoja obživa?
Pokru sa venujem rok a pol asi na takej úrovni, kde si myslím, že som sa začal zlepšovať. Od začiatku som bol vedený ku kartovým hrám. Od malička, alebo od nejakých 10 rokov som hral Mariáš, Očko. Tatko ma viedol proste ku kartám, o peniaze samozrejme. Takže keď som počul o nejakom Texas Hold'eme, tak som si myslel, že to je nič, hej. Že ja prídem a budem ten najlepší, ale proste realita je úplne iná. Týmto by som chcel povedať, alebo aj poradiť hráčom, ktorí začínajú s pokrom a s Hold'emom, že mali by začať poker robiť s pokorou, nielen poker, myslím si, že aj viacej veci. A hlavne ísť hore postupne a nie naraz. A mali by hrať len poker a nevenovať sa určite druhým hrám, ktoré nevedia ovplyvniť a ktorým si myslím počase dokážu zničiť život, lebo veľa je podľa mňa dobrých pokrových hráčov, ktorí hrajú, ale ja neviem, ktorí hazardujú s druhými hrami, ktoré proste nemajú význam pre nich. Delíš sa o všetky tieto pocity aj so svojou rodinou a okolím, alebo cítiš takú tú prajnosť, že ti tam niekto akože žela, že a to tvoje okolie, tí tvoji známi, tí tvoji kamaráti, jak to vnímaš ty? Už si dostal nejaké SMS-ky posledné, že požičaj stovku alebo tricku, alebo že pošli mi na účet teraz cez tú novú Viamo alebo Giamo alebo niečo? Sú určite ľudia, ktorí mi prajú, ktorí mi to prajú úprimne a srdcom, ale sú ľudia, ktorí závidia. Ľudská závisť existuje a existovať bude. Ja o tých ľuďoch viem. A čo sa týka rodiny, chcem prvom rade povedať, že poker není hazard. Poker nemá s hazardom nič spoločné. A ja viem, čo je hazard a vďaka pokru som sa dostal od hazardu ďaleko, lebo hazard nemá význam. A poker hrá faktor šťastia nejakú úlohu, ale keď hráš dobre, a keď veríš svojej hre a proste bereš ten poker s kľudom a s nadhľadom, tak aj to šťastie sa ti prikloní správnu chvíľu, si myslím. Takže. A koľko pre teba ako hráča, ktorý hrá už určitú dobu poker, percent robí šťastie a koľko percent robí podľa teba skills? Nechcem to deliť na percenta. Sú swingy, keď nevieš vytočiť hociaký flip, mal som problémy s tiltom, proste nadával som dealerom a už som vedel, keď sa točil flop, že som prehral, ale toto všetko sa treba naučiť, treba s tým žiť, lebo všetko raz má svoj koniec, takže aj ten nejaký downswing alebo niečo je otázkou času, keď to skončí. Jasne. A potom samozrejme všetko raz má svoj začiatok, ako každý deň prináša novú hru, takže keď niečo prehráš, tak zajtra príde ďalší deň a môžeš zaznova niečo vyhrať. Čo hovoríš na vzťahy medzi českou a slovenskou komunitou v pokri? Ja si myslím, že pokru na Slovensku by sa malo troška pomôcť, lebo Češi sú vpredu od neviem koľko kilometrov pred nami. Existujú tam partie a skupiny ľudí, ktorí chodia spolu na dovolenky, ktorí sa stretávajú spolu pri pive a rozoberajú tie hry a nielen hry, rozoberajú aj možno normálny život. A čo sa týka Bratislavy, ja myslím si, že celého Slovenska ten poker ide, si myslím, dole, nie hore, a je to škoda, lebo je tu veľa, veľa šikovných chalaňov, ktorých ja poznám, ktorí majú na to byť úspešní, lebo pokrom si myslím, že dá sa živiť a dá sa živiť slušne, takže dúfam, že sa to tu zmení a budem rád, keď nejakí ľudia pre to niečo urobia, aby sa to zmenilo. Čo si ty myslíš, že z tvojho uhla pohľadu, kde je ten zásadný, alebo kde je ten problém? Podľa mňa problém je v peniazoch. Tí ľudia nemajú na tie bajny, nemajú na 30-eurové bajny, nie ešte, keby sa tu robili väčšie turnaje, tak neviem si predstaviť, koľko ľudí by došlo, lebo si myslím, že ľudia tu majú iné starosti, ak chodiť každý deň na poker za 100 eur a viac, takže toto je taká otázka, že na toto neviem odpoveď, čo by sa tu malo zmeniť, alebo jak to zmeniť, len neviem, v Čechách to ide, u nás to nejde zatiaľ, tak uvidíme, čo sa s tým bude robiť, alebo či sa niečo zmení. Ďalšia otázka, ktorá ma zaujíma a asi aj ostatných. Hrávaš radšej cash alebo hrávaš radšej turnaje? Som turnajový hráč, live turnajový hráč. Nehrávam ani online, ale chcem sa začať venovať online. Myslím si, že aj tam vedie cesta. Cash som hrával chvíľu, nedopadlo to podľa mojich predstav, takže myslím si, že na cash nemám skill asi, alebo neprišiel ešte ten správny čas na cash. Ale čo sa týka pokru, tak si myslím, že cash je prvorady, tým, keď sa tým chce hrať živiť, hej, proste živíš sa cashom a tie turnaje sú také dlhodobé, strašne, ale veľa, veľa hráčov hráva len cash, ale ja som sa k tomu ešte nedostal a zatiaľ sa nechystám. Živí ťa poker, alebo máš ešte popri tom
nejakú inú prácu? Rok a pol hrám poker, už som spomínal. Rok a pol ma ten poker živí. A poker, neviem, či ti prináša zábavu. Ja to ako zábavu neberiem, beriem to ako zárobkovú činnosť. A chcem to brať ako zárobkovú činnosť naďalej. Myslím si, že len tedy sa tým môže živiť. Akože srandy tam je dosť, ale myslím si, že aj smutku, ale beriem poker len ako zárobkovú činnosť, nejako koníček, nejako hobby. Sú hráči, ktorí to berú len ako hobby, sú hráči, ktorí to berú ako zárobkovú činnosť. Sú hráči ako ty, ktorí prídu a hneď odchádzajú, ale myslím si, že ja beriem poker len čo sa týka. Chcem vyhrať peniaze, nič iné, nič viac. Jasné, no tak cieľa treba mať a jasné. A najjasnejšie je asi zarobiť a vyhrať nejaké tie peniaze. Ktorý hráč je pre teba z tej, keď už sme sa teda bavili o komunite, s ktorými rád hráš, s ktorými si nerád sadáš za stôl, s ktorými sa zabávaš? V prvom rade poker nemôžeš brať osobne, takže keď ťa nejaký hráč vytáča, tak to musíš hneď vypustiť. Hej? A rád hrám s hráčmi, dobrými hráčmi, s agresívnymi hráčmi, lebo tam porovnávaš tvoje kvality, či dosť koho. Ten poker ma viac aj baví a myslím si, že treba takým mnohým hráčom mať úctu a rešpekt a oni majú podľa mňa aj k tebe. Takže radšej hrám s regulármi, aj keď je, najradšej mám, keď je stôl skombinovaný so slabšími hráčmi a s regulármi, keď to je tak púl na púl. Každý hráč si prejde ups and downsmi, každý hráč nejak začína, každý hráč končí, keď je koniec turnaja. Čo teba osobne nejakým spôsobom štartuje do každej novej hry, do každého nového turnaja? A čo si ty myslíš, že by mohlo slúžiť ako rada pre ostatných k tomu, aby ten hráč bol úspešný? Tak už som spomínal nejakú pokoru. Myslím si, že aj ľudia, ktorí začínajú s pokorom, tak by mali byť pokorní a zlepšovať sa. Prečítať si nejaké knižky, ale musíš mať niečo aj zo seba, niečo viac, lebo ten turnaj prináša milión situácií a všetko sa načíta nedá. Tá matematika proste nefunguje niekedy a ty musíš v danú chvíľu urobiť rozhodnutie, ktoré ťa môže stať turnajom v život. Takže aby to tí ľudia nevzdávali, keď príde nejaký downswing a aby pokračovali, aby ten úspech príde, skôr či neskôr. Je úžasné, že človek uvažuje nad otázkou času iba v predmete otázky času. A je to veľká výzva a motivácia, aj tá tvoja výhra nakoniec. Takže dúfam, že tí ostatní, ktorí toto budú pozerať, tak si z toho zoberú len to pozitívne. Tak jak pre mňa ty si pozitívny typ človeka a je z teba cítiť, že sa tomu pokru venuješ naozaj srdcom, naozaj s pokorou a naozaj ten tvoj skills je tam, kde je. Dúfam, že bude ešte vyššie. Prajem ti všetko len to najlepšie a nech sa ti darí v ďalších pokrových turnajoch. A vidíme sa na stole. Dík. Aj ďakujem.